Asi na 200 miestach naprieč Slovenskom vyvesili tibetskú vlajku. Je to prejav solidarity, symbolicky v deň, keď si Tibetania pripomínajú povstanie proti čínskej okupácii. Aktivisti na celom svete aj takto upozorňujú na porušovanie ľudských práv v krajine. Tibeťan Jampa Tashi je na Slovensku 5 rokov. Hovorí, že tibetská vlajka dnes veje takmer všade vo svete, nie však v Tibete. Dnes určite v Tibete tibetskú vlajku nikto neuvidí, pretože je zakázaná. Počas týchto zhruba 3 dní tam je viac čínskych vojakov než Tibeťanov ako takých a neviem byť v kontakte teraz ani s ľuďmi z Tibetu, pretože odstavili internet, aby sa ľudia nemohli organizovať. Celosvetová akcia Vlajka pre Tibet má vyvesením tibetskej vlajky na viditeľné miesto upozorniť na porušovanie ľudských práv v Tibete. Dnes je 56. výročie tibetského národného povstania proti okupácii Tibetu Čínou. Od toho momentu vlastne Tibet nie je slobodnou krajinou a Tibetania nemajú slobodu jazyka, slobodu rečí, slobodu vierovyznania ani pohybu. Slovensko sa zapája od roku 2010. Tento rok sa na Slovensku zapojilo zatiaľ najviac ľudí. Na rôznych miestach na Slovensku viselo 200 vlajok. Tibetskú vlajku vyvesil aj Bratislavský samosprávny kraj či mesto Bratislava. Aj my vyvesením vlajky chceme vyjadriť Tibetanom podporu a solidaritu v boji za ľudské práva. A máme samozrejme reakciu aj veľvyslanectva Čínskej republiky na Slovensku, ktorá je samozrejme apelačná na nás, že by sme nemali tak robiť, ale myslím si, že je to prejavom demokracie, že sa môžeme slobodne k takýmto akciám prihlásiť. V Banskobystrickom kraji sa do kampane nezapojila ani jedna samospráva, rovnako ako minulý rok. Našla sa však takmer 20 ľudí z Banskej Bystrice, Zvolena či Krupiny, ktorí chceli dnes upozorniť na zlú situáciu v Tibete. Pani Martina Barancová-Pavlíková zo Zvolenskej Slatiny si tibetskú vlajku na dom vyvesila už druhýkrát. Zapojila som sa, pretože považujem za dôležité, aby ľudia nerezignovali na takú svoju osobnú úlohu, že pripomínať si, že sloboda a možno taká aj osobná sloboda nie je samozrejmosťou, ktorú dostávame len tak a mali by sme si to pripomínať, že je to aj určitá zodpovednosť. Aj na východe Slovenska niektoré mestá a mestské časti vyvesili počas dnešného dňa vlajku Tibetu. Na magistráte mesta v Košiciach by ste ju však hľadali márne. V susednom Prešove ju vyvesili. Mesto Prešov bolo predčasom oslovené zapojiť sa do tejto kampane a preto sme sa rozhodli, že tento projekt podporíme vyvesením tibetskej vlajky. Hovorkyňa mesta Košice nám zase povedala, že iniciatíva je dobrovoľná a nepodporovali ju ani v minulosti. Z 22 mestských častí Košíc vyvesili vlajku Tibetu len 2. Mestská časť Ťahanovce a Sever. Každý jeden normálny človek, ktorý si trošku vie uctiť demokraciu a má v úcte národy a národnosti sveta, tak jednoducho musí nejakým spôsobom prispieť k tomu, aby sa o tomto širšie hovorilo. V jednej z košických čajovní vytvorili aj kútik na podporu ľudí utláčaných režimom v Číne. Nesúhlasíme veľmi s tým, ako sa pošľapávajú ľudské práva Čínou, teda napríklad, takisto ako v Tibete, takisto aj Falun Gong. Sa snažíme nejako informovať ľudí, čo sa deje vlastne v Číne. Jampa Tashi dostal azyl na Slovensku ako prvý Tibeťan, potom ako musel opustiť rodnú krajinu, lebo sa zúčastnil demonštrácie za slobodný Tibet a bál sa o život. Tibetania nemajú slobodu vierovyznania, pohybu a je to situácia, ktorá je celosvetovo veľmi známa. Napriek tomu mnoho ľudí nevie konkrétne detaily o tom a mnoho ľudí, ktorí tam idú na návštevu, si myslia, že je to zdanlivo všetko v poriadku a preto sa robí tá akcia, aby sa ľudia pýtali, čo je to za vlajku a prečo visí. Akcia s tibetskou zástavou na Slovensku je iniciatívou mimovládneho sektora spolu s niektorými miestnymi samosprávami, pričom nejde o oficiálnu akciu, ktorá by vyjadrovala oficiálny postoj Slovenskej republiky. Podľa ministerstva zahraničných vecí Slovensko rešpektuje územnú celistvosť Číny a Tibet považuje za jej časť. Martina Maretová, Zdeno Zubák a Viktória Doričová, RTVS.